My tu na YouTube, milí televízni diváci, skúmame, či by Majco s Johnným nahrali 1500 eur, keby na otázku, čo môže byť snežné, odpovedali jeden pluch a jeden skúter. Majco pluch, a tak dobre, Majco skúter, Johnny pluch. Poďme sa pozrieť. Skúter bol top. Koľko mal bodov? 37. A môj typ pluch mal aspoň 8. Koľko mal pluch? 22. Mizerere. Na budúce už budeme vedieť. Určite. Určite áno. Nech sa páči vymazať skúter pluch, pretože sa vraciame naspäť do televízneho programu a tam televízni diváci nemajú šancu sa dozvedieť. To je tá nadstavba nášho kanálu na YouTube, že sa niektoré veci prezradia len tam. Gulá Snehuliak 0 a 0.